dejinách Československa nebolo horšieho desaťročia ako to, ktoré sa začínalo rokom 1950. Nikdy sme nezažili takú mieru neslobody a triednej nenávisti, takú vlnu represií a politických popráv, bezprávia a militantného ateizmu. Režim trpel stihomamom a pocitom neustáleho ohrozenia zo západu, ale i od tzv. Vnútorných nepriateľov a priam chorobnou snahou neustále dokazovať svoju výnimočnosť a spravodlivosť. Je zlatá neděle prvního roku pětiletky. Sklady obchodních domů jsou bohatě zásobeny zbožím. Rozdiel medzi tým, ako sa život v novej komunistickej vlasti prezentoval vo vtedajších novinách, filmových týždenníkoch či rozhlase a tým, ako ľudia naozaj žili, bol priepastný. Toto je inscenovaný dostatok a spokojnosť v pražských vianočných obchodoch a toto vidiecká realita východného Slovenska. Táto schizofrénia sa stala jedným z najcharakteristickejších znakov nového režimu. V tejto rozpoltenosti sme žili 10 dlhých rokov. Bojuje sa o každú tonu ocele, o každé percento. Bojuje sa za splnenie smelého plánu Gottwaldovej 5-ročnice. Taká je odpoveď našich robotníkov imperialistickým zločincom a vrahom. Viac energie republike, to je odpoveď energetikov na remilitaristické dohody západných imperialistov. Do nášho nadšeného budovania, do nášho mierového života pokúšajú sa škorpióni z Wall Streetu púšťať jedovaté sliny cez vysielač Slobodná Európa. Pracujúci v Slounafte, povzbudení zvolaním z jazdu, budú ešte radosnejšie plniť úlohy, ktoré pri výstavbe socializmu vytyčuje naša rodná komunistická strana. Rodná strana, pracujúci ľud, plán, najčastejšie ten prekročený, imperialistickí vrahovia, najlepšie porazení, to boli tie najvychytenejšie pojmy 50. rokov. Radostné zajtrajšky mali obstarať úderníci, brigádnici, stachanovci, záväzky a hnutia. V bratislavskom závode Gumon pracuje kovotokár Jozef Krajčovič. Je vzorným pracovníkom, osvojil si metódu súdruha Bikova a teraz pracuje podľa Kolesovovej metódy. Pracovať podľa sovietských súdruhov Bikova či Kolesova bolo v tých časoch natoľko prirodzené, že to nepotrebovalo žiadne dodatočné vysvetlenie. Každý hneď vedel, o čo ide. Spolu s vodcami sme ich potom nosili v prvomájových sprievodoch. Z roka na rok je radostnejší 1. máj, lebo z roka na rok rastie rozmach socialistickej výstavby našej krajiny. Z roka na rok viac rastú naše úspechy. Z roka na rok viac a viac rozkvitá nové Slovensko. Nádherné dielo víťazného boja komunistickej strany Československa. A takto moderne sme industrializovali. Až sme sa z roka na rok cez čoraz väčšie úspechy na konci Gottwaldovej 5-ročnice prepracovali k hrozbe hospodárskeho fiaska. Nikdy sa nepodarilo tak rýchlo rozvrátiť ekonomiku. A zároveň nikdy, vďaka totálnemu znárodneniu, neobral štát vlastných občanov v takej miere o majetok. Samozrejme, že v mene ľudu. Súdruh Gottwald povedal: musíme ďalej rozširovať a upevňovať verejný socialistický sektor nášho národného hospodárstva, obmedzovať a vytláčať prvky kapitalistické. Aj to sa stalo. Znárodnili sme obchody. Prekvitajú lepšie ako v rukách súkromníkov. Robotník si žije spokojne v plnom šťastí. To nie je už ten otrhaný a hľadujúci otrok z kapitalistických fabrík. V mene šťastného robotníka sa už za prvých 5 rokov hospodárenia podarilo strane a vláde premrhať všetky prostriedky v súkromných penzijných fondoch a vďaka kolektivizácii a združstevňovaniu vniesť chaos do potravinovej sebestačnosti. Ale to najhoršie budovateľov komunizmu ešte len čakalo. Pracujúci závodu vítajú menovú reformu a zrušenie lístkového systému. Prostredníctvom meny peňazí v roku 1953 obral štát občanov o 4/5 ich úspor.
Za starých 300 korún dostali 60 nových a sumy nad 300 korún sa už menili iba 1 k 50. Viazané bankové vklady občanov v úhrnej výške 80 miliárd boli zrušené bez náhrady. Dokonca i tento fakt dokázala propaganda premeniť na radostnú udalosť. Tak ako súdružka Krajčovičová, aj my všetci zisťujeme, že ceny podstatne klesli. Za novú hodnotnú korunu si môžeme v našich socialistických obchodoch nakúpiť oveľa viac. Naša peňažná reforma a zrušenie lístkového systému je dôsledok upevňovania, rastu a rozmachu nášho národného hospodárstva. Úpadok, ktorý bol vyhlásený za rozmach národného hospodárstva, spôsobil v konečnom dôsledku reálnych nárast cien o 15 až 20 %. Nuž, kto by sa neradoval? Ďalším vážnym následkom plánovacieho chaosu boli fakt, že popri krkolomnom spriemyselňovaní Slovenska sa pozabudlo na to, že nové stroje potrebujú i novú energiu. V prvej päťročnici, teda v rokoch 1949 až 1953, sa vybudovali na Slovensku iba 4 vodné elektrárne. V Dobšinej, na Oravskej priehrade, v Kostolnej a Dubnici. Ich spoločný výkon bol necelých 280 GWh ročne. Okrem nich bola v tomto období uvedená do prevádzky už iba časť tepelnej elektrárne v Novákoch. Prvé plány na postavenie priehrady na Hornej Orave skrsli už v minulom storočí. Ale kapitalisti začali stavbu až v roku 1941. Bez vedeckého prieskumu, bez podrobných plánov, bez potrebného zariadenia, len zo špekulácie a s primitívnymi prostriedkami začali kapitalisti stavbu najväčšieho vodného diela na Slovensku. Stavba mala byť pažerákom, cez ktorý mali padať milióny do bezodných peňažných vriec podnikateľov. Len po úplnom víťazstve robotníckej triedy vskypel na stavbe nový život, nový ruch, ktorý privolal späť robotníkov a naplno rozkrútil výkonné stroje. Mohlo to byť v celku veselé 10-ročie, nebyť toho, že bolo treba nájsť vinníkov hospodárskeho úpadku. A tak sa rozbehla, tiež podľa sovietskeho vzoru, vlna politických procesov. Náš lid nemôže byť dosti vďečen soudruhu Gottwaldovi za to, že s bolševickou prozíravostí a rozhodností soustavne mažil zločinné úklady spiklenců o osudy republiky. Naším najväčším vzorom sa stal Sovietsky zväz. I na naše politické procesy dozerali sovietskí poradcovia. Ich výsledok 11 trestov smrti, desiatky doživotí, tisícky odsúdených. Ve jménu míru proti němu se hanebně spikli. Žádám pro všechny obviněné trest smrti. Nešť váš rozsudek dopadne jako železná pěst, bez nejmenšího slitování. Nechť je ohněm, který do kořene vypálí tuto hanebnou hlízu z rady. Neustálej a všade prítomnej propagande sa o vine nevinných podarilo presvedčiť takmer všetkých. Humanistickí umelci sa dožadovali trestov smrti, deti udávali rodičov, pracujúci písali petície. Obžalovaný je Ivan Izidor Frostik, zlatník a klenotník, ktorý od roku 1907 do začiatku roku 1952 zhromaždil veľké množstvo zlata, striebra, platiny a cudzích valút. Pretože počítal s návratom kapitalistov, tieto predmety zakopal a pred znárodnením zatajil. Strana bola rovnako nekompromisná i v prípade živnostníkov, ktorí sa previnili tým, že dobrovoľne a s radosťou neodovzdali strane svoj majetok. Spravodlivý rozsudok smrti, ktorý vyniesol súd nad triednym nepriateľom, splňuje vôľu všetkého nášho pracujúceho ľudu. Neboli tu však iba domáci špióni a škodcovia. Škodil nám i západný imperializmus. A ešte ako rafinovanie. Na veľkom balóne sú zavesené v debnách filmové kamery, vysielačky a iné špionážne zariadenia, vysielané Američanmi nad naše územie.
Iné balóny, opatrené americkým zariadením na časované odpaľovanie rozbuškami, rozsýpajú jedovaté letáky. No imperialistickí zločinci nezatienia ani vysielaním košov s diverzantmi šťastie nášho ľudu. Z partajných vodcov sa stali partajné božstvá, nedotknuteľné a nespochybniteľné. Ich múdrosť a genialita boli nekonečné, na príkaz zhora boli milovaní a uctievaní bez výnimky celými národmi. Ich jedinou chybou bolo, že boli smrteľní. A tak v roku 1953 zomierajú postupne oba idoly. Postihla nás ťažká strata. Odišiel nám priateľ, učiteľ a otec. S veľkou bolesťou lúčime sa s Jozefom Vysarionovičom Stalinom. Prvý robotnícky prezident Klement Gottwald zomiera pár týždňov po návrate zo Stalinovho pohrebu. On, ktorého náš ľud vrúcne miloval pre jeho dobrotu, starostlivosť a múdrosť. On, strojca nášho nového radostného života, najväčší priateľ nášho národa, tvorca bratskej jednoty Čechov a Slovákov, odišiel. Zomrel Klement Gottwald. Ideologická studená vojna sa však po Stalinovej smrti neskončila. Vojna v Alžírsku, Kórei či neskôr vo Vietname poskytli zámienku pre vznik nového vojenského paktu. Komunistická propaganda svoje chabé výsledky s radosťou zvalila na západný imperializmus a jeho militaristické avantúry. Tábor socializmu sa cítil ohrozený. Bolo treba zjednotiť zbrane pod jednotné velenie. Vo Varšave, v budove Rady ministrov Poľskej ľudovej republiky, bola druhá konferencia 8 európskych štátov o zaistení mieru a bezpečnosti v Európe, ktoré podpísali Moskovskú deklaráciu z 2. decembra 1954. Štáty zúčastnené na konferencii sa rozhodli podniknúť nevyhnutné opatrenia k zaručeniu svojej bezpečnosti a v záujme zachovania mieru v Európe. Preto uzavreli na Varšavskej konferencii zmluvu o priateľstve, spolupráci a vzájomnej pomoci. Paradoxom dejín sa stal fakt, že zjednotené vojská Varšavskej zmluvy zasiahli v spoločnej bojovej akcii iba raz. Nie proti nenávidenému nepriateľovi zo západu, ale proti svojmu, spriateľenému v roku 1968 proti Československu. V roku 1956 sa v Sovietskom zväze konal 20. zjazd strany. Na ňom bol odhalený kult osobnosti Stalina, ale tajne, iba pre účastníkov zjazdu. A tak politické uvoľnenie prišlo až o pár rokov neskôr. Aj preto sme historicky prvý panelák postavili ešte pod vedením stalinsko-gottwaldovskej strany. Keby sme len vtedy tušili, ako sa nám táto architektúra rozmnoží. Stavbári v autobusoch. Preto, lebo sa im ani neoplatilo stavať murované kancelárske budovy, tak rýchlo pod vedením staviteľa Roblíka postavili pracovníci Priemstavu prvý panelový dom v Bratislave na Kmeťovom námestí. V slovenskej energetike sa situácia zhoršila natoľko, že vypínanie elektriny sa v začiatkoch 50. rokov stalo každodennou samozrejmosťou. Energetici vynakladajú všetko úsilie, aby v zimnom období, najmä v čase špičkového odberu, nedochádzalo k vypínaniu. Dodávky elektriny sa priemyselným podnikom najmä v zime znížili na polovicu a napríklad v mlynoch sa pracovalo iba v noci. Vypínalo sa verejné osvetlenie, výklady, reklamy. Až 3 roky potom, čo sa na obežnú dráhu Zeme dostal prvý živý tvor, moskovský pouličný pes Lajka, my tu dole na Slovensku sme s veľkou slávou zavádzali elektrinu do Zlatej Bane, poslednej slovenskej obce bez elektriny.
ale aj po nej mnohé lazy zostali ešte dlho odkázané na svit petrolejov. Koncom 50. rokov sa zdalo, že idoly spolu s ich triednou zlobou sme úspešne vyviezli na smetisko dejín. Že prvomájové slogany so širokým na čele budujeme vesele už stratili svoje opodstatnenie. Že sa minuli sovietské vzory, zabudlo sa na úderníkov, že deti